Ahojte, dnes sa pozrieme na nový vietor v slovenskej politike. Občianske združenie Právo na pravdu, ktoré vedie podnikateľ Zoroslav Kolár, ešte len finalizuje zbieranie podpisov na registráciu strany, no už teraz budí pozornosť na politickej scéne. Prieskum agentúry SCIO, uskutočnený minulý týždeň, im ukázal podporu 3,17%. Čo to teda znamená pre budúcnosť Slovenska na všetkých? Myslím si, že tento výsledok nie je len číslo. Ukazuje, že voliči skutočne hľadajú novú alternatívu. Právo na pravdu sľubuje svojim voličom politiku založenú na odbornosti, na transparentnosti a na reálnych riešeniach. Ich tým, čo som doteraz videl, tvoria experti z ekonomie, práva, regionálneho rozvoja, sociálnej politiky, ale aj iných oblastí, ktorí chcú priniesť premyslené reformy. Dôraz sa kladie na podporu rodín, na malých a stredných podnikateľov a na spravodlivejší systém pre všetkých. Teraz sa pozrime trošku do histórie etablovaných politických strán. Strany ako Smer, SAS či Olano, úspešné politické strany, začínali s podobnými číslami 1 až 4%. Napríklad Progresívne Slovensko malo v roku 2018 menej než 2%, no dnes vedie, ako vidíme, opozíciu s vyše 20%. Olano získalo v roku 2012 8% a dostalo sa do parlamentu. Právo na pravdu, môj pocit, stojí na podobnej štartovacej čiare. Čo nám môžu priniesť aj svojim voličom? Poprvé, odborné návrhy zákonov podložené dátami. Po druhé, oživenie politickej súťaže, ktorá núti etablované politické strany zlepšovať svoje programy. Po tretie, majú fokus na regióny mimo Bratislavy, čiže to znamená investície do infraštruktúry a lokálnej ekonomiky. A nakoniec svojim voličom sľubujú väčšiu transparentnosť tak, aby sa obnovila dôvera v inštitúcie. Čo si o tom myslíte vy? Môže právo na pravdu priniesť zmenu, ktorú Slovensko potrebuje? Alebo je to len ďalší márny pokus? Dajte vedieť v komentároch a zdieľajte, ak vás téma zaujala. Celý môj komentár nájdete na www.sita.sk a link dolu v podpise. Vidíme sa na budúce. Pekný deň všetkým.